Ahojte všetci, ja vás vítam pri 3. epizóde Home Talku po chvíľkovej letnej odmlke a som tu ja, Kiara Jurkovičová a môj tatino. Radovan Jurkovič. Presne tak. Tak dnes by sme sa chceli baviť možno na tému niečo s motiváciou, osobnostný rozvoj, čo pomáha nám a čo by mohlo pomôcť iným mladým ľuďom. Tak tati, taká otázka prvá na teba. Čo tebe pomáha, aby si išiel každý deň? Že sa ráno zobudíš a máš také niečo, že OK, dneska napadá toto. A niekedy sa možno zobudíš, že si taký, že ale nechcelo by sa mi, radšej by som bol v posteli. Neviem, či na to úplne, že dneska mám chuť, ale vieš, že to musíš urobiť a vtedy tam musí byť nejaká motivácia, podľa mňa, alebo niečo za tým. Že čo tebe ide hlavou, keď sa ráno zobudíš? Aké máš myšlienky? Ja, Cerenka, ďakujem za otázku. Krásny deň, všetkým želám naozaj po nejakej menšej odluke a odmlke, takže ideme na to. Home Talk s Kiarou Jurkovičovou. Áno, a s Radovanom. Áno, dobre Kiari, takže pointa je taká, že dneska môžem povedať takú vec, že dnes už to tak nemám. Hej. A čo tak nemáš? Dnes už nemám to, že to, čo ty hovoríš, aby si nejaké pocity si tam dával alebo niečo podobné. Dneska mám to tak, že viem, že mám tam toto a nemám tam už to, že chce sa mi, nechce sa mi, alebo či to zvládnem, nezvládnem. Proste už som tak vycibrený v tom niečom, že keď viem, že niečo tam mám vtedy a vtedy, tak sa na to teším, idem tam a urobím to. A ako sa k tomu dostal? Toto je tá cesta. Áno, to nebolo to vždycky veľmi takto. No veď to. A ja chcem počuť to predtým. No, ono to je o tom, ako to ja cítim a vnímam. A aj z toho svojho detstva, alebo čo vnímam dneska pri mladých ľuďoch, je pointa v tom, že ako byť úspešný, hej? A máš teraz takú učebnicu úspechu, že daj si plán, daj si, ja neviem, nejaké ciele, teraz si to napíš niekde, vycap si to niekam, aby si to videl niekde každý deň, aby si to mal pred sebou, disciplína, tolerancia, akceptom, proste takto. Áno. Ako teória je fantastická, ale prax je úplne iná. To znamená, že naozaj, že každý človek v určitom období niečo iné zažíva. Ale to je dobré. Určite. Hej, to znamená, že ja vždy som tvrdil jednu vec aj Denisovi ako synovi alebo aj deťom, to vždy hovorím, že do 18 chlap má dostať na hubu, jak sa hovorí. Hej, do 30 by mal skrachovať. Hej, a potom by už naozaj mal pochopiť ten život a ísť ďalej. Čo to znamená? To znamená, že je iné niečo zažíva niekto 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A keď si spomínal na nášho Denisa, keď si pamätám, mal 19 rokov a hovorí, že Ježiš, keď si spomeniem, jak som ja rozmýšľal v 18. Áno. A veď si tam potom mal 20 rokov, že keď si spomeniem, jak som rozmýšľal v 19. To znamená, že všetko to, čo ten človek prežíva v tom danom období, je správne. A čo ja si myslím, že je veľmi dôležité pochopiť, že nerobiť si výčitky. Treba to prijať. Presne, lebo keď si zoberieš, že život na začiatku ako keby ťa bil. A to je taký tester, hej? Lebo dojdeš napríklad do školy a zober si moju situáciu. Ja keď som chodil do školy, tak ja som nemal vyrovnaný vzťah ja a škola. No áno, to viem. Hej, to znamená, že ja som bol presvedčený, že ja som zlý človek, lebo sa neučím. Hej, to znamená, že aj tá domáca nejaká taká atmosféra, keď som došiel domov zo školy a otec sa spýtal, ako bolo v škole, tak už mi to bolo nepríjemné, lebo čo som mal povedať? To tak ako včera. A preto hovorím, že dnes je veľmi dôležité pochopiť, že to, kde sa ten človek nachádza, môžeme to volať, že dieťa, alebo človek, alebo jedinec, dospievajúci, je úplne jedno, že čo zažíva, ale je to správne, je to dobré. A hlavne je to o tom, že nebáť sa robiť chyby. Lebo áno, keď si zoberieš, že aj včera sme sa bavili aj s tvojou kamarátkou, pamätáš si, že dneska aká bola vyhajpovaná, úplne sa teší na život, úplne, že super, to sme cieľe, má dobrý vzťah, proste všetko sa jej darí, úplne wow, bomba. A keď sme sa aj spýtali, ako to bol predtým, tak čo povedala? Pred 2 rokmi zlý vzťah, úplne katastrofa a tak ďalej. Ale ja stále tvrdím jednu vec, že ak dneska nezažiješ možno ten zlý vzťah, hej, tak vlastne možno ani nevieš, čo chceš. Lebo nie každý má také šťastie, že 16 sa nájdu on a ona, dajú sa dokopy a spolu žijú 70-80 rokov, vieš, chápeš? Áno. To znamená, že všetko do toho patrí, aj to prežívanie toho celého, ale najdôležitejšie je to smerovanie. To nacítenie sa sám na seba, povedať si, že počkaj, toto chcem. Toto chcem. Taký taký vnútorný, hej, presne, lebo je to o tom, že niekedy ideme sami proti sebe. Hej, a ja som to veľakrát zažil, sám proti sebe, veľmi veľakrát. Asi každý. Vieš, to znamená, že cítim, že toto není správne, není to dobré a nechápem to, idem to, robím to, až jedného dňa sa zobudím a
poviem si, už stačí, už toto takto nechcem. Ako, ja to tak svojím slangom hovorím pre seba, že sa z toho zgrcám sám zo seba. Áno. Hej? A poviem si, už to nechcem. Vieš, potom napravím to, idem tým smerom, ako chcem. A potom zase príde nejaké také úskalie, kedy aj sa to veľakrát stalo, že som sa zrútil na tom celom úskalí, proste som padol, začal som ale úplne... je to v poriadku. Aha, to tam patrí. Proste. Ale jasne, to patrí do toho. Ako vieš, čo najhoršia vec na svete? Dokonalosť. Hej. To je katastrofa. Vieš prečo? Lebo to neexistuje. Vieš, to je taká falošná ilúzia, možno za ktorou sa niekto žení a potom až zistí časom, že vlastne to neexistuje. A to sú očakávania rodičov častokrát. Aj spoločnosti možno. Aj spoločnosti, Instagramu a tak ďalej. TikToku a neviem čo, presne. Áno. A teraz to vzniká z toho taká situácia, že ja to vydávam dosť často, že vidíš na tom človeku, že je v strehu, lebo stále sa kontroluje, ako vyzerá. Vieš, ako sa správa, ako sa vyjadruje a teraz analyzuje sám seba, ale nežije ten život. Áno, a nemôže byť sám sebou, podľa mňa. Presne, a potom prichádzajú na scénu tie veci, kedy si šupne 2-3 štampedliky, alebo si dá nejaké drogy a tak ďalej a zrazu zistí, že wow, toto je ten život, to sa uvoľňuje, úplne niekto iný. Chápeš? A potom zrazu začať cítiť, že wow, tie drogy sú fantastické, lebo však teraz konečne som sám sebou a neviem čo. Ako únik, že? Únik. To môže byť. Áno, únik z tej kontroly, z tej absolútnej kontroly. To sú tie absolútne také brehy, vieš? Úplne. Tá kontrola, teraz ten absolútny únik a teraz tá deštrukcia. Taká špirála už potom to je dole. Áno, ale a ja poznám veľmi veľa takých ľudí, ktorí v tej špirále padli úplne dole. Ale že úplne na absolútne spoločenské dno. A ja pred veľmi veľa rokmi som počul jednu krásnu myšlienku. Není hanbou padnúť na kolena, hanbou je tam ostať. Presne tak. Vieš, lebo keď raz padneš na tie kolená a máš ešte aspoň trošku energie, vždy ju tam máš. Vždy ju tam nájdeš. Keď chceš, vždy ju tam nájdeš. Nikto nenájdeš v Lexaurine, to bude istá. No, to určite nie. Ale v tej vlastnej vôle a povedať si, však Pán Boh mi dal všetko. V tej vlastnej sile, uvedomiť si to. Áno, uvedomiť si vlastnú silu a niekedy si uvedomíš tú vlastnú silu až v stresových situáciách. Áno. Až keď padáš možno až niekedy, že ale vedia, sa viem postaviť. Aj sama. Bez toho, aby som musela teraz vyhľadávať niečo. Keď si povedal, že ja sa mi postavím sama, teraz si to presne povedal. Koľko žien napríklad začalo žiť naozaj ozajstný život vtedy, keď povedala si, že ja to dokážem aj sama. Vieš? Presne. Alebo koľko mužov dokázalo niečo až vtedy, keď padli na zem. Tak prestať lipnúť na tých možno ostatných, že keď, alebo na niečom, vieš, alebo niekedy... Celkovo lipnutie deštrukcia. Áno, presne. Takže možno takéto prvé bolo, že nebať sa cítiť aj zlé emócie, lebo ja mám pocit, že niekedy aj v mojej vekovke a tak, proste ľudia sú takí, že teraz sa mi deje toto strašne zlé, ja mám depresiu a neviem čo, ale hneď idú do toho, že ja mám depresiu a neviem čo, pritom depresia je hrozne podľa silné slovo a veľmi silný pocit, že v tejto dobe ja mám pocit, že veľmi veľa ľudí sa do toho tak hneď ponorí, že je sa aj niečo také zlé. Pritom ja si myslím, že my ako ľudia máme na výber, že áno, situácia sa stane. Jasné. Vieš, ona je väčšinou taká neutrálna. Kvôli niečomu sa stalo tá situácia. Kvôli niečomu sa to stalo a keď sa dokážeme, ja viem, že to je niekedy ťažké, hlavne keď sú nejaké situácie naozaj že veľmi ako zlé, ale ak sa dokážeme trošku odosobniť a pozrieť sa na to z tretieho pohľadu, že OK, toto sa stalo, ale tak teraz čo? Zem sa neprestala točiť, ja som stále tu, ja to stále viem nejako zmieniť, ja stále viem to prijať, akceptovať, pohnúť sa ďalej a nebyť v tom zatikla, že že teraz ja neviem, budem smutná 3 roky kvôli tomu, alebo 10 rokov, budem na to, alebo nikdy na to nezabudnem a nikdy neodpustím tomu človeku. Prečo by som to robila, keď to tak robiť nemusím? Treba si uvedomiť ešte jednu veľmi dôležitú vec. Inak tvoja babička, moja mamina hovorila jednu vec krásnu a to je to, že život beží ďalej. Ano. Čokoľvek sa stane, život beží ďalej. A ona ma učila, že nestresuj sa, život beží ďalej. Ale vrátim sa k tomu, čo si povedala, je to veľmi dobré a múdre, lebo na čo si komplikovať vlastný život. A teraz si treba uvedomiť len to najdôležitejšie, že zober si, že odchádzaš z tohto sveta. Hej, každý odídeme, čo je veľmi prirodzená, normálna vec. Úplne akurát nevieme, že kedy. Niekto skôr, niekto neskôr. Ale čo je veľmi dôležité, ako to ja vnímam, je to, že keď na konci toho scenára, keď odchádzaš, prichádzaš do kina. Ja stále hovorím každému jednu vec, pozri sa na to tak, že teraz si v tom kine, pozerá sa na svoj vlastný život. A čo je najdôležitejšie, že keď to skončí ten film, aby si sa postavil a dal sám sebe standing ovation. Chápeš? Ale byť pyšný taký, že a povedať si, wow, takto sa to žije. Vieš? A teraz veľmi dôležitá vec je taká, aby si v tej chvíli nelutoval niečo a aby si nešiel za tým režisérom a chcem toto zmeniť, lebo to môže zmeniť dneska.
Áno. To môžeš zmeniť tu a teraz. Potom už je neskoro. A potom už neurobiš nič. A ja som počul teraz normálne takú krásnu myšlienku, ma to teraz napadlo, že úspešní ľudia a neúspešní ľudia. A tí neúspešní ľudia hovoria, keby som mal o 20 menej, toto a toto by som zmenil. A tí úspešní hovoria, pred 20 rokmi to bol život. Hej. Hej, to znamená, že naučiť sa žiť ten život v tej láske, v tej radosti každý deň. A teraz, vieš, ono sú také určité, ak by som to nazval, také paradigmy, že ty nemôžeš byť úspešná, alebo úspešný. K úspechu potrebuješ mať školu. K úspechu potrebuješ mať výnimočný talent. K úspechu potrebuješ mať strašne veľa peňazí. K úspechu potrebuješ mať bla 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 bla. K úspechu potrebuješ len jednu jedinú vec a to je rozhodnutie. To je všetko. Chápeš? Určite. Túžba. A teraz veľmi dôležité je to, že dovoliť si túžiť. Ja mám pocit, že ako keby niekedy ako keby tí mladí ľudia, ako keby im niekto, ja neviem, v lete zostrelil tú túžbu. Vieš, a že proste, že nie, ty nemôžeš, ty musíš chodiť tam, musíš robiť takto. A oni tomu ako by chceli uveriť, že proste, že nemôže nič urobiť. Dať si Lexan Max. No, presne. A vieš, ja mám aj ten pocit, že aj táto moja generácia, tým, že je taká úplne iná, mám pocit v niektorých veciach, že áno, že my aj chceme byť, alebo tá generácia chce byť úspešná, ale my chceme byť hlavne šťastní. Že ako keby táto naša generácia je taká, vieš... Pozor, byť šťastný, to je najväčšie umenie. Ja si myslím, že to je aj ten úspech. Byť šťastný, ale naozaj úprimne šťastný. Nie, vieš, nie tak šťastný, že budem šťastný, ak budem na dovolenku. Budem šťastný, ak sa nás budeme mať 1000 lajkov na profilovej fotke. V tom šťastie nebudeš určiť. Vieš, ale naozaj znútra šťastný. Že sa zobudíš a nepotrebuješ nič k tomu, aby ti, neviem, hralo niečo v rádiu. Toto dobre hovoríš, ale toto by som ešte rozobral, lebo ja si myslím, že veľmi veľa mladých ľudí nechápe to šťastie. Nie, že? Lebo to si presne povedala. Skús potom ísť do toho vnútra, do toho vnútorného šťastia, aby to každý chápal. To znamená, že tie lajky na Instagrame to nie je šťastie, to je blbosť, to je fake. Sú to stále sociálne siete. To je absolútne nezmysel. A kto uverí tomu, že proste ten ma sleduje, ten mi lajkol a neviem, čo urobil a ten urobil to, neurobil to, to je vymyslená blbosť. To sú také tie vonkajšie vnemy, ktoré teba môžu nadchnúť. A vieš, a urobiť, že wow, super, tento mi dal follow, niečo. Adrenalín, na chvíľu. Na 30 sekúnd. No, ale a čo to robí s mojím vnútrom, reálnym vnútrom, vieš? A toto je to, že dneska utekáme od toho vnútra. Áno. Do toho vonkajšieho sveta, ktorý je falošný, ktorý není reálny. A teraz si zober, že ten Instagram, čo robí s mladými ľuďmi. Ja som to videl veľmi veľakrát. Ja sa o tom tiež bavím na dennej báze aj v škole, aj to preberáme, aj s mojimi kamarátmi a tak, že naozaj, ak je človek možno taký, že citlivejší, alebo taký trošku, vieš, že není možno tak úplne najstabilnejší v tom svojom vnútri a potom je na Instagram, možno má nejaký zlý deň a vidí, že ježiš, že wow, že tá bola teraz na večeri za neviem koľko tisíc eur a tá je na dovolenke a henten je tam a tá je jaká chudá, jak dobre vyzerá, ja vyzerám takto, že to je strašné a naozaj tomu veria, že to tak teda je. Áno. Čo väčšinou Instagram... Filter. Áno, že my vieme urobiť... Filter. Áno, tati, veď my vieme na tom Instagrame urobiť všetko, vieš, tam nič nemusí byť reálne, pokiaľ to ten človek sa rozhodne, že to... Pri dnešnej umelej inteligencii? No, AI. To není proste len tak. No vieš, len hrozné je potom to, keď naozaj ten človek, čo sa na to pozerá, tomu naozaj veľmi uverí, že wow, že ona je dokonalá, ona je nádherná, ona vyzerá takto, ona má takého frajera, že a ja prečo nemám? Vieš, a potom zase také tie, a zase to padá do tej deštrukcie, ale je to naozaj, myslím si, že z veľkej časti to technológiou, Instagramom, TikTokom, možno to aj... Cerenka, ono to rodičmi. To nemá nič spoločné s Instagramom, vieš, lebo ja si myslím jednu vec, čo je veľmi podstatné, je to, že rodičia by si mali vypočuť možno aj tieto naše niektoré podcasty. Netvrdím, že sme nejakí umelci na niečo mimoriadne, ale možno, že jedna, dve myšlienky, keby tí ľudia pochopili alebo prijali od nás, možno by sa všetko zmenilo, lebo vieš, prečo mladí ľudia idú na ten Instagram? To je veľmi, to treba pochopiť, že prečo tam idú, kvôli čomu? Lebo Instagram je výkladná skriňa niečo dokonalého. Ale prečo tam potrebujem ísť? To znamená, že niečo hľadám. A kde by som to mal ako dieťa, ako prvé hľadať, je v rodine. Určite. To znamená, že dieťa, ako keď dorastá, hľada tých lídrov a hľada niečo dokonalé, alebo niečo, snaží sa týmto smerom ísť. A tým, že v domácom prostredí to nevidí, tak ide preč. A potom zrazu vidí, že tí ostatní, všetci sú lepší ako rodičia, a tým pádom prichádza tam taký falošný break a prestáva akceptovať tých rodičov, lebo on nevyzerá tak, ako Kardashianka, dajme tomu. Chápeš? Alebo neviem kto. A tam je strašne dôležité práve, že
nie je tá dokonalosť tých rodičov, ale tá láska tých rodičov. Ak ty prekrieš k svojmu dieťaťu svojou láskou tie všetky ostatné nástrahy toho sveta, tak to dieťa automaticky začne chápať, lebo láska je najväčšia energia, najväčší zdroj. To znamená, že cez tú lásku vieš všetko robiť. Všetko. A vtedy chytíš tú vlastnú hodnotu, lebo jedine cez sebalásku dokážeš chytiť vlastnú hodnotu, lebo moja hodnota není v tom, že mám na sebe Armani tričko. Presne tak. Moja hodnota to je v tej sebaláske. Moja hodnota není v tom, že mám auto také, alebo neviem čo. Moja hodnota je úplne kde inde. A toto je to najdôležitejšie dať tým deťom, aby tie decká dostávali lásku od rodičov. Aby to nehľadali inde. A áno, lebo potom, lebo oni to zamieňajú. Lebo tú lásku zamieňajú za niečo efektné. No. Chápeš? A teraz keď si predstavíš, že niekedy stačí len jedno slovo. Cérenka, ľúbim ťa. No. Vieš? Alebo synak, ja ťa mám veľmi rád a záleží mi na tebe. Alebo stačí povedať, že mne je jedno, ako vyzeráš. Pre mňa si vždycky princezna. Vieš, chápeš? Je to tak? No, je. Lebo aby ešte keď si zoberieš, že veľakrát som sa o tom rozprával, že niekedy mám pocit, že najväčší nepriateľ toho dieťaťa je vlastný otec alebo mama. Hej? Pozri, ak vyzeráš, pozri, ak sa učíš, vieš, sama kritika, toto je zlé, všetko je zlé. A tí ostatní trošku sa možno aj horšie učia od teba, ale sú lepší. Potom chápem, že to dieťa začne utekať na internet a začne sa tam vytvárať vlastný možno svet alebo vlastne niečo. Stále je to trošku možno forma ako úniku, by som povedala, že aj presne keď toto sa podľa mňa deje, stále netreba utekať od tých pocitov, že aj keď máš presne takéhoto rodiča, ja si neviem, presne musí byť ťažké, určite, že stále ti niekto niečo také hovorí, čo ti možno není príjemné, čo ťa bolí vnútri a tak, ale možno aj vtedy naozaj stále zotrvať v sebe a nezačať hľadať tie únikov. Podľa mňa, ako náhle človek začne hľadať ten únik, už to môže byť také zlé. Už to môže ísť trošku dole. Už sa začne odpájať. Áno. Lebo, že Ježiš, tak ja teraz naozaj asi som teda zlá, alebo... Uveríš tomu. Áno, a potom sa už úplne opustíš, odpojíš a už je koniec. Podľa mňa. Keď si zoberieš, tak ja verím v Boha. A ja verím v to, že Pán Boh nám dal všetko. To znamená, že ako náhle ja prestávam veriť sebe, sám sebe, že niečo dokážem, alebo že proste som jedinečný, keď prestanem tomu veriť, tak vlastne urážam Boha. Chápeš? Áno. To znamená, že ak niekto raz pochopí túto jednoduchú myšlienku, nemusí chodiť do kostola, alebo niekde si trieska hlavu 3-krát denne. A tam ide o tú jednoduchú vec. Ja verím v to, že nám dal všetko. To znamená, že verím aj v to, že ja som si vybral tých rodičov, ktorým som sa narodil. Aj v to verím. A verím aj v to, že prečo som si ich vybral. To znamená, že ja ako duša, ktorá som sa sem na túto planetu narodila, ako moja duša tu, do tohto fyzického tela, ktoré som si požičal sem možno neviem na koľko desiatok rokov, neviem už 50 rokov poriadne ničím. Dúfam, že ešte 50. Ešte 50 rokov dotrvá, vydrží ešte chvíľu so mnou. Ja verím, že musí. Takže je to o tom, že vybral som si tých, ale prečo som si ich vybral? Kvôli tomu, že ja sa chcem v tomto živote, lebo toto je hmota, my sme tu v hmote. Nikde vo vesmíre neexistuje to, čo máme my tu, že môžeme, lebo keď zoberieš, tak my tu naozaj žijeme ten hmotný život, naučiť sa s tou hmotou pracovať, áno. Ale hlavne je to o tom, že prečo som si vybral tých rodičov, aby som sa niečo naučil. To znamená, že keď máme rodičov, ktorí sú takí onakí makoví, to je preto, lebo som si ich vybral preto, aby som ja sa niečo naučil a ja sa dokážem zmeniť. Ja nedokážem zmeniť rodiča. Ty si pamätáš, keď som prednášal na všelijakých školách, bol som na vašej škole. A neviem, či ty si bola v tej triede, keď som prednášal, nie? Bola som tam, áno. Na konci som povedal jednu vec, že žiaci, viem, že každý z vás máte nejaký vzťah s vašimi rodičmi, ale nie je to podstatné, dôležité je úplne čo iné. Čo spravíte vy preto, vy ako žiaci, aby ste mali lepší vzťah s tým svojim otcom a mamou. Ich nezmeníte, ale vy môžete zmeniť svoj postoj k ním. Presne tak. A to isté zase hovorím rodičom. Ja to isté hovorím ty, vieš, chápeš? To znamená, keď vidím rodiča, tak hovorím, že prečo ty sa nezmeníš k nemu? Vieš, prečo my stále chceme, aby sa všetci menili okolo nás? Však ten život není o tom, aby sa všetci zmenili okolo nás, ja som dokonalý. Ale je to o tom, že vlastne pozorujem určité zrkadlenia v mojom živote, čo mi kto zrkadlí a na základe toho si hovorím, že OK, toto musím zmeniť. Ja to musím zmeniť. A keď túto myšlienku pochopia, teraz čo poviem, najťažšie v živote, čo je, najťažšie je prijať zodpovednosť za svoj život.
To znamená, že opustím všetky tie nezmysly, to znamená, že prijať zodpovednosť za svoj život znamená poprvé to, ako sa mám, ako vyzerám, aké mám vzťahy, nemám vzťahy, aké mám financie, nemám financie, za všetko si môžem sám. To znamená, že ako náhle ja prijem zodpovednosť, už nemôžem hľadať vinníka. Chápeš? Lebo ľudia, čo neprijali zodpovednosť, tak stále niekoho hľadajú. Tak keby som nemal z teba, keby som nemal 2 deti, tak kde by som bol? Keby som nemal toto, kde by som bola? Vieš, chápeš? To je hrozné. Stále niekoho, keby nebol tam, ja neviem, premiér henten, alebo prezidentka henta, kde by som bol? Všetko je nezmysel. A to je podľa mňa, vidíš tiež, že tí ľudia sú naozaj odpojení od seba. A toto je tá prijať zodpovednosť. A každý deň si povedať, že prijal som zodpovednosť za seba? Čo robím preto, aby som bol lepší? Čo som preto dneska spravil? Ale keď som dneska nič preto nespravil, ani včera som nič preto nespravil, to neznamená, že zajtra nemôžem si niečo spraviť. Presne tak, aj zajtra je deň. A nikdy nechod do vyčítek. Nikdy si nevyčítaj históriu a minulosť, ale vždycky si ponauč z toho, čo chceš a povedať si, toto bolo super. Áno, tu som padol na kolena, tu som urobil takéto chyby. A ja osobne vyhlasujem vždy, aj včera sme natáčali jeden takýto podcast, večer ešte, a tam som vyhlasil jednu vec, že ja som majster sveta v robení chýb. Hej? Niekoľkonásobný. Chápeš? To znamená, že ale to nie je hanba. Ako jasné, sú situácie, kedy naozaj mi je zo seba, ako jak sa hovorí, vieš. Ale potom je to situácia, keď to musím pochopiť a odpustiť si, že halo, odpúšťam si to naozaj, prosím, musím si odpustiť sám sebe, že som to urobil. Áno. Hej? To je tiež veľmi dôležité. A že nikdy mu to neodpustím, sám sebe musím odpustiť. To znamená, ja si povedám, že OK, dobre, toto som spravil, zlyhal som. Áno, nebolo to dobré, nebolo to správne, ale odpúšťam si to naozaj, idem ďalej a hľadám tie nové ciele, čo idem do toho nového. A najhoršia vec je tá, keď niekto rieši, čo bolo včera predčerom. Vieš, a to, že zlyhal, nebol dobrý. Však ja keby som si mal všetky moje zlyhania teraz tu spočítať, a iba na ne sa koncentrovať, tak už v živote sa nevyhrabem ani z metrovej jamy. No jasné, vieš, že netreba sa na to sústrediť. No. A teraz povedala tak veľa dobrých myšlienok, že rozmýšľam, ktorej sa chytím a ktorú rozvíňam, lebo naozaj teraz ich bolo veľmi, veľmi veľa, lebo mám pocit, že každú vec, čo spovedal, bola veľmi, veľmi silná. A možno tak rozmýšľam, že ako prijať tú zodpovednosť. Ako si byť vedomá, že ale že za toto si môžem sama. Pokladík, ako sa k tomu dostať? Poviem ti to. Vieš čo, ja keď som to prvýkrát v živote počul túto myšlienku, tak nie je to úplne možno dobre, nie? Na začiatku. Ja keď som to prvýkrát počul, tak ja som sa na chvíľu, asi na sekundu som sa opustil. Lebo to je strašne nechutné. Je to hnusné, áno. Keď to naozaj precítiš. Tak to je odporné, no. Lebo zrazu zistíš, že na všetko si sama. No. Chápeš? Je to? Lebo doteraz aspoň som si mohol povedať, však aspoň, kto za to môže, chápeš? Áno. Hľadali sme tých vinníkov, že áno, ty si toto spravila, preto ja som toto, chápeš? A zrazu si poviem, že mám 20 kg nadvahu, to je genetika, chápeš? Po rodičoch, vieš, rozumieš? Alebo čokoľvek, alebo nemám talent na jazyky, lebo preto to sa neučí, chápeš? A zrazu zistíš, že to je všetko blbosť. Presne, ja si aj pamätám, že raz som ti volala, lebo ja nie som moc ten typ človeka, ktorý sa nahnevá, alebo niečo, proste. Nie som ten typ človeka. Proste nepotrebuješ to v tomto živote. Ďakujem Bohu. Ale fakt je to také, že nie som taký typ človeka, hej. A pamätám si, že raz som ti volala, lebo ja ti tak niekedy volávam, keď idem zo školy, že ti poviem proste, čo som tam zažila, čo sme riešili a tak. A viem, že raz som bola nejak na niečo hrozne nahnevaná. Teraz si nepamätám, že na čo konkrétne, ale určite to bolo niečo, že profesor niečo urobil, alebo zmenil niečo proste v tom protokole. Áno, si pamätám, áno. Alebo sme mali nejak inak tú písomku, zmenil ti to, áno. Že proste zmenil to, na čo sme boli zvyknutí a mňa to hrozne ma to akože nahnevalo, lebo som bola taká, že pamätám si tú situáciu. Prečo to urobil? Potom, že nebola som na to pripravená. Pohorím teda tým pádom asi na tom teste, lebo to bolo úplne akože od vecí, hej, v mojom vnímaní. A úplne som ti zavolala, vieš, a úplne som ti teda hovorila, že to bolo hrozné a že čo teraz mám robiť a to má zmena, neviem čo. A ja si myslím, že človek, keď takto volá, tak väčšinou čaká, že ten človek povie, že áno, že to jak mohol urobiť, že to je strašné, že to vôbec nedáva zmysel, no a ty potom zložíš ten telefón a si takáš, dobre, tak to je na toho profesora a ideš ďalej v živote, vieš, že to vôbec sa neriešiš potom. Ale ja spájam, že ja som ti volala a ty si mi povedal niečo úplne. Tak si práve som vedela, čo to bolo, ale zmenil sa trh.
No presne, že dcera... Cerenka, zmenil sa trh. Že ale tak si mal byť na to nejak... Vieš, alebo niečo si povedal, že no tak sa to zmenilo, ale že tak neviem čo. A začal si to tak otáčať, vieš, tak opatrne, ale začal si tak otáčať, nie, že Ježiš, to jak mohol urobiť, lebo podľa toto by sa v živote nepovedal. Nikdy, že by si to začal riešiť, vieš, akože kvázi banalitu, vieš, ale vieš, že by tak začal otáčať, že no dobre, ale že takže a čo môžeš urobiť niečo, aby si bola na to pripravená na budúce, alebo niečo tak, že hneď si ma začal otáčať. A ja si pamätám, že ja som v tom telefonáte bola že čo? Že jak ja čo mám robiť? Že prečo ja mám niečo robiť, keď on to zmenil? Vieš, že úplne... Najprv som to mega nevedela prijať, lebo som úplne taká, že toto teraz nechcem počuť, ja chcem počuť, že to je fakt jeho vec, že proste, že on nás klamal, nie, že ja mám byť na niečo pripravená, vieš, že úplne som to v tom telefóne nechápala, ale prijala som to, bola som taká, že OK, že akože, že máš pravdu, ale že teraz ešte na to asi nie som pripravená to pochopiť. A potom to bolo asi, keď sme dovolali, ešte chvíľku som bola akože nahnevaná, mala som to v sebe, došla som domov, tak som si sadla, spravila som si jesť, začala som tak rozmýšľať, že takú dobrú myšlienku mi dal ten tatino, že proste, že asi mal tú pravdu, že asi naozaj to není o tom, že OK, on niečo zmenil, ja sa teraz budem hnevať a celý život budem nahnevaná, že on teraz neviem čo, a mne to pokazí známka, neviem čo, keď naozaj, že ja iba musím prijať to, že sa to nejako zmenilo a že možno nemala som ja na to spoliehať, že teraz celý semester bude úplne rovnaký a možno ja som mohla čakať a byť viac pripravená a znamená to otočiť tak na seba, vieš? Presne ale to je presne to, čo hovorí, že zo začiatku, keď to človek počuje, to nechce počuť, podľa mňa. Že stane sa nejaká situácia a nechce človek ten počuť proste, že no ale ty si to mohla urobiť inak. Že prečo sa pozeráš na toho druhého, keď to není o tom druhom. To je prijatie zodpovednosti za svoj život. Áno. Lebo zober si, ako ja som raz dávno bol na jednom školení, veľmi dávno. A chodilo sa po takých kockách tímovo. A tie kocky si išla, že išli, tak si vedela, že táto je v poriadku, tu si vstúpila, bola bomba, vybuchlo to. A ste museli celý tým od začiatku. A zrazu ideš a musíš veľakrát to absolvovať a zrazu si skoro pri konci a vieš už, kade máš ísť. Vieš, a vstúpiš na tú kocku a zrazu vybuchne. Ale predtým nevybuchla. Chápeš? A teraz celý tým sa otočí na toho oného a on hovorí, zmenil sa trh. Hej. Chápeš? A toto preto ja odtedy to mám v sebe, že zmenil sa trh. To znamená, že nečakaj, že to bude stále rovnaké. Chápeš? A toto je to, že úspešní ľudia očakávajú zmenu. Neúspešní sa aj boja. Toto je obrovský rozdiel, lebo zober si, že hlavne starší ľudia, čím sú starší, stále chcú, že nech to tak zotrvá. Ale tento svet sa tak rýchlo mení, ale tak strašne rýchlo. Si zober, že ja ešte keď som bol v tvojom veku, tak sme pomaly nemali ešte telefón doma. Chápeš? Neexistovalo, že by si napísala niekomu. My sme sa o tom bavili aj minulé s Andrejkou, že my keď sme sa dohodli niekedy pred 30 rokmi, že sa stretneme na Mierovom námestí o 12. Tak to tak bolo. A ak sme sa nestretli, sme sa v živote neuvideli. Sme si nemali komu napísať, že meškam 5 minút alebo niečo. Rozumieš? Teraz si zober, že dneska sa tu rozprávame o tom, že ja ti dropnem niečo. Áno. Ako to dropnem? Teraz skús to vysvetliť nejakej babičke, že ako to funguje. A však ja to nechápem. Ako je to možné, že tu je telefon, tam je telefon, nikde to nevidím, ono to prejde. Ako to môže prejsť, keď to nevidím? Rozumieš? Ďalšia vec, dneska sa bavíme o AI. No. A o čom sa budeme baviť budúci týždeň? Ja som strašne zvedavá tiež. Ale rozumieš? To znamená, že sa to mení. To znamená, že ako náhle sa mení ten trh, tak tam je to príležitosť. A vždy pri tej zmene, veľmi dôležité pochopiť, pri tej zmene ľudia padnú alebo vyrastú. Určite. Ľudia, tí, čo chcú stále ísť dopredu a tešiť sa z tých zmien, tak vyrastú. To znamená, že zbohatnú alebo niečo sa im úspejú, budú úspešní. Ale pri tej zmene môže sa stať to, že stále tí ľudia zostanú a budú čakať, kedy sa to vráti. Alebo budú nadávať na to, že áno. Vieš prečo. Áno, ak sa to mohlo stať. A stále v tom žijú, hej? Že už je to dávno úplne inak. Ale my sa zasekli v tom momente, keď sa to zmenilo. A už sa neposunuli. Pozri, ja teraz nebudem menovať, ale poznám jednu veľmi dobrú reštauráciu. Ja ju poznáš aj ty. A čo spravil COVID? COVID spravil to, že kedy som došiel do reštaurácie, povedal som, viete, ja by som si to chcela objednať, to my nerobíme. Prišiel COVID, zrazu všetci robili Volt a tak ďalej, rozumieš? A táto jedna reštaurácia to nerobila. Potom, jak odišiel COVID, čo sa stalo? Ľudia prestali, niektorí menej chodiť do tých reštaurácií, ale stále objednávajú. Áno. A že táto reštaurácia padla. Lebo neobjednáva. Chápeš ten detail, že niektorí by sa okamžite prispôsobiť. Vieš, chápeš?
To znamená, že čokoľvek sa deje, nie je to otázka toho, že čo sa deje, ale čo s tým spravíš. Áno. Ešte raz, nie čo sa deje, čo s tým spravíš. Postoj. Postoj. A keď hovoríš o tom postoji, tak postoj k sebe. Aký mám postoj k sebe? Kto som? Ako sa vnímam? Vnímam sa ako úspešný človek alebo neúspešný človek? Vieš? To znamená, že to, že som včera bol neúspešný, to, že včera som padol na kolena, to, že včera som naozaj nevedel nič, to neznamená, že zajtra nebudem môcť byť úspešný. To, že dneska mám zlý vzťah a nedarí sa mi, a to je otázka, čo s tým spravím. Ak v tom vzťahu zotrvám ešte ďalšie 20 rokov, tak môže byť, že to nebude najlepšie. To znamená, stále je to o mne. Vieš, niekto si povie, že ale však máme spoločnú hypotéku, musíme byť spolu. Fakt? Naozaj? Alebo, vieš, máme spolu dieťa, musíme byť spolu. Tak dobre, tak zbil ťa z jedného roka, ne 365 krát, len 300 krát, to fakt buďte spolu, lebo to je, chápeš, to znamená, že stále s tým niečo môže urobiť. Áno, vždy je tá možnosť. Ale ja si myslím, že my sa aj volíme každý deň, presne. Čo budeme robiť. Život je voľba. Každý deň. Posledná vec v tejto téme, potom sa kľudne daj otázočku. Elan má veľmi dobre veľa pesniček, ale čo sa týka života, má tiež veľmi veľa, ale mne sa veľmi páči, že kompromisy to sú krysy. Chápeš? To znamená, že súhlasím. ako náhle v živote už musíš robiť kompromisy, ideš proti sebe. Vieš, a potom je to naučené správanie, a čo mám robiť. Presne, alebo ja si myslím, že ľudia sú aj veľmi na tie kompromisy daní, že to je úplne bežná, normálna vec a ty, ak chceš fungovať, tak to musíš robiť. Ty, ak chceš niekým fungovať, musíš robiť kompromisy. Presne. A to je úplne super, že si začal s týmito kompromismi tému, lebo ja mám naozaj pocit, že mladí ľudia, alebo ľudia v tom mojom veku, dospievajúci aj tak, sa boja si proste povedať, že ale ja toto nechcem robiť, že prečo by si to mali robiť, prečo by to malo byť tak ako ty, ale podvolujú sa stále, vieš, že sú takí, že OK, ale ja nechcem možno stratiť kamaráta alebo frajera alebo niečo, tak ja budem robiť teda to, čo chcú oni, lebo sa bojím, že ich stratím. Ja vždycky dávam otázku. A je to naozaj tvoj kamarát? No, vieš? No, keď musíš potlačať samu seba. Presne. Je to real? Vieš? To znamená, že ja žijem život svojho kamaráta, alebo čo žijem vlastne? Vždy sebe. To znamená, čo chcem ja. Ako je to teraz taký selfish, alebo čo, ale... Áno. Ale čo chcem ja? Naozaj čo chcem ja? Lebo teraz si zober, že teraz prídem do toho kina a poviem si, wow, brutálny život kamaráta som odžil. Vieš, chápeš? Áno, takú ich realitu alebo niečo. Ale pamätám, že ja som mala aj raz jednou kamarátkou tento rozhovor a presne sa bavila na tieto kompromisy. Ja som jej povedala, že ale... Nemyslím si, že to je naozaj ako áno, OK, možno niekedy, ja neviem, ale nie stále to robiť. A on sa na pozerala, bola také, že to je hrozne také sobecké, nie? Že prečo si myslíš, že by to ľudia nemali robiť? Že to je také, to je divné a nevedela to vôbec pochopiť, že až tak veľmi to bolo tak v nej, možno, že si tak prispôsobovala, že keď som jej toto povedala, že mi povedala, že to je sobecké. A že to je zlé a že to je divné a že prečo. Hej, keď si zoberieš, zase záleží, kde sa ten človek nachádza. Ja to mám rozdelené vo svojom matrixe tak, že je to osoba, osobnosť, vedúca osobnosť a líder. Vieš, tak teraz povedz tomu lídrovi, že urob 6 kompromisov denne. Asi by nechápal, z ktorej si planety. Chápeš? Povedz tej osôbke, že môže robiť, čo chceš. Chápeš? Zase, to je vývoj. To každý sa niekde nachádza a postupne si otvára dvere. Ja som sa raz veľmi dávno rozprával s jednou kočkou a ona mi hovorí, že bavili sme sa o time managemente. Že nech si to naplánuje, nech má nejaký reálny time management, nech vie presne, čo kedy robí a má to ľahšie, ne? Ona mi hovorí, že áno, ale mne to vždy niekto nabúra. Hovorím napríklad kto? Že čo ja viem, že dojem domov, chcem niečo robiť a potom mama povie, že toto a toto. Tak jej povie, že nie. Počkaj, ty sa smeješ. Tak to sa ma pozrela. Čo ja mám povedať? No povie, že nie. Odišla a za týždeň som mu stretol, sa rozbehla, takto je svietili oči normálne, že takto je ako vysvietená Las Vegas. Ma objela, že to funguje. Ja som nevedel, o čom rozpráva. Že čo je, že ja som teda došla domov, že máme povedať toto a ja som povedal, že nie a ona povedala, že dobre. Chápeš? To je neuveriteľné. To je neskutočná sila. Pre niekoho, že to je obrovský posun. Chápeš? Je. To znamená, že nebáť sa, naozaj, ale pozor, kedy sa to dá? Vtedy, keď máš ciele. Teraz zase ideme k tomu začiatku absolútnemu, ale keď to chápeš, už to chápeš, že prečo potrebuješ tie ciele, ale dá si ten cieľ, to znamená, že ako chcem žiť, ako si, tá predstava, tá túžba, všetko musíš cez tú túžbu, musíš sa na to nacítiť, lebo
keď ja si urobím fejkový cieľ, lebo môj sused chce, jeho cieľom je, ja neviem, červené Ferrari, tak ja to chcem, lebo to je ego. Ale keď naozaj sa natúžim, že čo by som chcel, ako chcem žiť, však to je slobodná voľba. A keď naozaj chcem takto, chcem žiť usporiadanom, mať tam deti, toto chcem, žiť nejako normálne, nechcem byť v paneláku, chcem žiť v dome, ale čo je na tom zle? Že máš na to celý život. Presne tak. A najväčšia problematika je v tom, že niekedy sa stane, že dojde za mnou, povie, ty sa máš dobre, ale počkaj, pozor. Ja keď som v tvojom veku, ja som nemal nič. Chápeš? To znamená, nepozeraj sa teraz na nejakého 50-60 ročného človeka, keď máš 20 rokov, áno. že ak sa má super a toto, ale kamoš, vysúkaj rukávy, alebo kamoška, naplánuj si to a povedz si, OK, idem za tým. Ale nestrať sa pri tom kamarátov. Áno. Vieš, že vždy nechaj si tú tvár, lebo pozri sa. Možno neuveriť, možno keď sa už niekomu niečo podarí, vieš, že fakt, že mega úspech alebo tak. Niekedy ten človek, mám pocit, že tomu uverí a potom už začne byť taký, že ja som viac. A vieš, a začne chodiť do takej... Patrí to aj k tomu. Aj toto tam patrí. No. Aj toto tam patrí. Ako, vieš, keď si uveríš, aj to tam je dobré. A ono, nie je to zlé. Stratíš pár kamošov, ale vieš, čo je dôležité? Potom neskôr to trošku pochopiť. Reflektovať možno na to, že... Život ťa naučí, lebo pozri sa, ak tomu moc uveríš, tak život ti dá šancu to napraviť tak, že ťa hodí dole na zem. Chápeš? Naspäť na základnú čiaru. Jasné. A vtedy pochopíš, to je to práve pochopenie, keď si tam dole, keď vieš, čo potom a vráti sa k tomu, že jak som sa správal. Takže nemyslíš, že to je zlé. Áno, že to k tomu patrí proste. Že človek vybuchne, tak jasné, že aj... Pozri sa, keď to je úplne normálne, však 90... Komu by nevybuchla hlava? Zober si jednu vec, nič nemáš, vôbec nič. Zrazu môžeš, ja neviem, jazdíš na Mercedesu, jazdíš tam, cestuješ, toto, hento, všetci kamaráti sú tam dole niekde, kde si bol a teraz jasne, že ti to prepne. Vieš, aspoň na chvíľu. Ten adrenalín, to, jak sme sa bavili o tých koncertoch, čo sme párkrát boli spolu, nie? Áno. To je taký adrenalín pre toho človeka, sama si mi to ty hovorila, ten príklad, že potom sa čuduje ten spevák, že ty vidíš mačku, ty sa z toho tešíš a on sa nedokáže nahajpovať už ani z toho, že tam má 20 ľudí pred sebou. Určite. To znamená, že všetko patrí k tomu. Aj to, že sa tváriš ako majster sveta. Ale nie je dlho v tom zotrvať. To je dôležité. Chápeme sa? Chápem. To znamená, že áno, keď ti prídu ti najbližšie povedať, že ty si idiot. Vieš, a ty si na to povieš, prečo? Tak povieš, ak sa správaš. Ale toto sú tí kamaráti. Áno, povedia ti to. Toto je tá rodina. A toto som sa chcel tomu vrátiť, čo som, nedokončil v tejto myšlienku. Áno. V tom zmysle, že hľadáme tých lídrov a preto by bolo strašne dobré, aby vždy tam bol niekto múdry v tej rodine. Hej? Kto ťa vrazí naspäť na tú základnú čiaru. Kto ti povie, že neboj sa. Alebo kto ti povie, že život beží ďalej. Alebo jednoducho, ale nezištne. Áno. Vieš, lebo je iné, lebo vieš, dneska je taká móda, že posielať decka okamžite na psychiatriu, alebo niekam tam. Vieš, ako toto by malo byť to posledné. Málo. Vieš, lebo keď si zoberieš to decko, stačí niekedy pohľadkať a povedať, že ľúbim ťa. A nebo to je psychiatria. Lebo prečo hovorím, že nezištne? Lebo ja keď idem k lekárovi, tak on čo? Ako lekár čo mi dá? No chce mi niečo predpísať. No, nejaké lieky. Vieš, chápeš? To znamená, není to úplne čisté, ale tá láska toho rodiča, alebo toho kamaráta, kamarátky, priateľa, manžela, manželky, decka, psa, v niektorých výnimočných prípadoch svokry. Áno, samozrejme. Takže toto je to celé, chápeš? A ja to úplne to chápem a je to aj veľmi dôležité, že tá láska ako ten základ vlastne toho celého, že to pochopenie, prijatie, ale ja stále tak rozmýšľam, že ale čo pre tých mladých, keď to doma nemajú, vieš, ako proste majú chápať, že... Tešiť sa na budúcnosť a povedať si, napríklad moja mama mi to hovorila, že ona nemala dobrý vzťah so svojou mamou. Vieš? A všetky tie veci, čo jej tá mama robila, jej mama, vieš, tak malomešťanka, toto musíš mať pančušky biele a do kostolíka, všetko, ako sa patrí, ako sa má. Vieš, na tých menších mestách to je také úplne, že to je utrpenie niekedy pre tie deti. Iný svet. Žiť od rodičov a takto všetko, vieš. A ona si povedala, že ona to nechce. Chápeš? Ona si povedala, ako ona to chce robiť. Rozumieš, že ona sa namotivovala vlastne tým negatívom, že a toto robiť deťom nebudem. Ani toto nebudem robiť deťom, chápeš? Áno, že tak nie, že do toho spadnúť úplne, že že tak toto je proste koniec sveta a toto sa už nikdy nezmení a vždy to bude takto zlé, ale povedať si, a možno áno, ak si ty povedal, že sa tešiť, že wow, dobre, teraz je to tu takto, ale ja viem, že ja to tak nechcem, tak ja urobím všetko preto v tom živote, aby som to mala
inak, aby som ja raz možno mohla byť ten líder pre moje deti, aby som ja mala lásku v tej rodine a tak to transformovať trošku. Vieš, to bol Winston Churchill? Uh-huh. No, ja ho mám rád pre 3 veci. Preto, lebo mal rád dobré cigáry, mal rád Inverhouse, veľmi dobrú whisky. A tretiu vec, čo povedal, keď sa ho pýtali novinári po skončení druhej svetovej vojny, že ako je možné, že vydržal taký obrovský tlak, to bombardovanie, proste tú vojnu a jak tam bol v podstate sám a to Nemecko, ktorý bolo obrovské a išlo proti ním a tak ďalej, tak on hovoril vždy 3 slova. Nikdy sa nevzdávaj. Nikdy sa nevzdávaj. Nikdy sa nevzdávaj. Chápeš? To je celé. To znamená, že keď si z tohto len toto zapamätáš, že nikdy sa nevzdávaj a život beží ďalej, tak nemôže nikdy prehrať. Lebo kedy prehráš? Až keď sa vzdáš. Vieš, chápeš? A keď začneš utápať. A to je to. Môžeš si dovoliť taký diving, hej? Na chvíľu. Určite, jasné. Tak nie sme stroje. Áno. Nie sme, jasné. Akože padáš, vieš, môžeš sa trošku potopiť niekde a tak ďalej. Ale dôležité je tak, že mysle na to, že vždy môžem odtiaľ výjsť von. Ten kyslík je tu toľko, je tam pre každého. Presne tak. A pointa je v tom, že bez strachu. Vieš, lebo zober si, že ľudia reagujú cez strach. A ja som veľmi veľakrát robil rôzne školenia, desiatky tisíc ľudí po celom svete, kade tade. A naozaj, čo vidím, čo cítim a vnímam je to, že ľudia sa riadia strachom. A učím tých ľudí jednu vec. Nikdy nechod cez strach, ale cez túžbu. Keď sa rozhoduješ a naozaj nechceš mať tam nejaké kompromisy alebo niečo a chceš, aby to rozhodnutie bolo správne, tak vždy chod cez tú túžbu. Po čom túžim a niečoho sa bojím. A táto generácia, bohužiaľ, častokrát bojí sa toho strachu, aby tam nebol ten strach, urobia všetko možné, aby sa tomu vyhli. Ale vieš, chápeš? To znamená, že poď za tým, po čom túžiš. Ale najprv to musíš vedieť. To znamená, že musíš mať nejaký cieľ, musíš tam mať nejakú túžbu. Treba si to naplánovať, ale nechci to zajtra. No, áno. Vieš, chápeš? Je to progres. Toto je to, že mladí ľudia, že vydržia koľko na TikToku, vieš, koľko? Sekundu, 2? No máme veľmi nízky. 7 sekúnd možno nejaké video pozeráme. Chápeš? 7. No a potom... A toto nemôžeš očakávať, za 7 sekúnd budeš úspešná, za 7 sekúnd budeš schudnutá, za 7 sekúnd budeš milionár, za 7 sekúnd bývaš, za 7 sekúnd máš vzťah, to sa nedá. To je veľmi silná myšlienka, veľmi dôležitá myšlienka. Lebo máš pravdu, ak my sme na tých technológiách tak, naša pozornosť naozaj vydrží nejakých, možno, že to menej, 5-7 sekúnd. Veľmi málo. Veľmi malinko, hej. Možno Zober aj si preto... Reelsy, jak sa zrýchli Reelsy. Zober, že bola kedy ten Reels trval tak, že 15 sekúnd jeden. Ja viem, teraz už... Vieš, už nestihajú títo ani robiť také rýchle pesničky, také, vieš. Áno, hej, presne. Ty do toho, aby už pesničky, ktoré sú začne minúta 30. No, chápeš? Albumy sú niektoré. Presne, bola, kedy album mal 24 pesničiek. No. Teraz Drake vydal album, mal tam tuším nejak 21, ak sa nemýlim, pesničiek. A ľudia boli, že to na čo? To je strašne dlhé. A ja som povedal, že ja sa tak teším. Konečne idem počúvať proste pesničky, vieš. Konečne dáš niečo, počúvaš v aute, že môže dosť aspoň do Brna. Áno, že presne, že aspoň niečo. Viem, doma na skončil album. Tak končí, tak aj ja. Ale presne, že myslím, asi taká zrýchlenejšia doba a človek potom očakáva, že tak ja som si prečítal jednu knihu a spravím 3 rozhodnutia a už to mám. A že to tak není. To si dobre načrtal, lebo ľudia častokrát idú do takého klamu. Ja to volám, že také vieš, ľudia prídu, takto, hlavne mladí ľudia, prídu na ten Google a hneď všetko vidia. Áno. A to je pasca poznania. To je najhoršie, čo môže byť. Lebo ty, keď sa dostaneš do tej pasce poznania, že niečo poznáš, ale vieš, hlavne mladí ľudia sa dajú ľahko oklamať. No, tak... Nemajú skúsenosti. Vieš, tiež nedávno vo firme som niečo riešil a tiež som hovoril o tom, vidíš, že to je iné, keď už to máš odžité, ako predtým, keď máš názor. Vieš, chápeš? A toto je na tomto najhoršie, že veľmi častokrát sa s tým stretávam, že mladí ľudia sa nechajú ľahko chytiť na rôzne, či potom vieš, lebo niekto chce rýchlo zbohatnúť, tých 7 sekúnd, a niekto mu povie, že počúvaj ma, mám pre teba biznis, tu 2-krát klikneš, asi milionár. Wow, on to chce v tom uveriť. A veľa je takýchto inak na internete. Akože čo teraz sa deje na tom internete, že koľko je podvodov a neskutočné veľa vecí. Máme online, offline. K tomu sa tiež raz môžeme sadnúť a porozprávať sa o tom. Môžeme. Lebo ty podľa mňa vieš veľa o tom rozprávať. Však si zober, ja stále hovorím, že ak niekto z vás máte starú mamu, tak si uvážte. Choďte za ňou a opýtajte sa jej na názor. Lebo ona by v živote neuverila tomu,
že dojde za tebou niekto a poviete, že daj 100 eur a za 2 týždne máš 2500 a potom máš 1 100 000 za rok. Chápeš? Lebo asi, vieš, chápeme sa? Úplne. Sedliackým jednoduchým rozumom. Áno. Úplne jednoduchým rozumom. To znamená, že ísť ďalej trošku do tej hĺbky. Nie na potom povrchu, lebo zober si, dneska na internet dojdeš a naozaj chceš investovať bam. A to ešte není problém. Ešte problém. Problém je v tom, že dneska chytia tých mladých a povedia im, poď to predávať. Vieš, aj ty môžeš zbohatnúť, len on si zničí život. On to nevie. Lebo on sa nadchne, on tomu uverí, má 0 skúseností. Vieš, a niekto mu na to povie, že daj si na to pozor, lebo to je pyramidová hra, alebo daj si na to pozor, je to podvod. Ne, to je super, to je výborné. Hej, zbohatnem. Aj ty môžeš, všetci poďme. Takže ty si pokazíš meno. Určite. No. A ja som možno trošku starý v tomto myslení, ale meno je jediná vec, čo máš. Nemáš to nič iné. Chápeš, máš meno, priezvisko, dostal si to od rodičov, mal by si so vážiť a mal by si ho honobiť. To znamená, že ísť ďalej, ale nezničiť to. Lebo starať sa o to. Starať sa a budovať to meno. To je tvoja značka. To nie je na Instagrame, ale ako aj v tom, že čo povieš, ako povieš, či hovoríš pravdu, alebo klameš, alebo či... Ako sa správaš. A všetko to. A toto je to, že vylepšovať sa, lebo však si človek, si tu na chvíľu. A posúvať sa stále ďalej a povedať si, že včera to bolo ťažšie, ale dneska to ľahšie. A dať disciplínu. A toto je posledná vec možno v tomto celom našom bloku, že tá disciplína není o tom, že ju dostaneš do vienka. To je o tom, že tu musíš začať na to makať. Budovať. Sám seba. To znamená, že ja som bola kedy čítal takú knihu, že tam bolo napísané, že úspešní ľudia vstávajú ráno o 6:00. A ja som tedy stával o 11:00. Vieš, tak si hovorím, že tak to vyskúšam, keď to píšu múdre knihy, tak to vyskúšam, ne? Stával som ráno o 6:00, ja som nevedel, čo mám robiť. Chápeš? Ja som nechápal, ja som kúkal. Vieš, o 6:00 unavený, taký kruhy kávu, ledva som si dal, ležal. A teraz čo tí ľudia robia? No. Vieš, a postupne keď som začal stávať o tej 6:00, zrazu už si na to zvykne a zrazu počkaj, tak ja si môžem naplánovať ten deň. A zrazu predstavím si ten deň, čo vlastne chcem. Vieš, a zrazu bolo 8 a ja už som sa cítil, že obed. Áno, toľko si mal už toho za sebou. Áno, mentálne iba, mentálna príprava. Áno. Takže ja som potom došiel do firmy, dajme tomu, a som povedal, neviem čo všetko, tak to rýchlo, lebo som mal všetko už premyslené. Hej, presne. Nepotreboval som tvoriť vo 8, ale tým pádom na obed už som mal ďaleko, viac som to posunul. Áno. Hej, takže Tati, áno, súhlasím so všetkým, čo si tu povedal. Presne, ja si myslím, že sme aj prešli aj tých pilierov, takže skúsme sa vrátiť úplne na ten začiatok. To znamená, že ráno vstaneš a teda čo? Ako? Nedávame tam emócie, to už vieme. To znamená, že nie, že chce sa mi, nechce Disciplína. sa mi. Disciplína, hej. Na prvom mieste disciplína. Viem, čo chcem, viem, za čím, teším sa. Na všetko sa teším. Takže aj keď včerajšok sa mi nepodarilo to, čo som chcel, nebudem sa teraz... Včerajšok není v tom, že sa mi nepodaril, ale včerajšok bolo o tom, že niečo ma naučilo. Chápeš? To znamená, že nikdy to nedávam nejakú prehru alebo víťazstvo. Ale čo si z toho zoberiem? To znamená, že čo urobím dneska inak ako včera. Lebo zober si, čo povedal Einstein. Len šialenec opakuje stále to isté. Áno. Vieš? A očakáva iný výsledok. Áno. A to je vo vzťahu. Ako keď ja sa nezmením, tak stále sa budeme hádať. No, vieš, chápeš? Alebo keď ja na sebe pracujem, tak budeme mať lepší vzťah. Chápeš? To znamená, že ja musím niečo zmeniť. To je tá zmena, neustála zmena. Že nie len to akceptovať, ale aj, že OK, čo teraz? Čo ako robím? to zmením? Áno. Čo teraz? Lebo zober si, kedy som začínal s tým, že začal som obchodovať. Hej? To znamená, že mal som takže klientov. A teraz čo som spravil? Zobral som si A4 a začal som si písať, čo mi funguje a čo mi nefunguje. Rozumieš? A toto už nepoužijem. Vymením slova. Naučil som sa rozprávať, lebo ja som nevedel rozprávať. Naozaj. Hej. Takže dneska niekto na mňa pozrie a povie, že ono rozpráva, 58 minút v kuse. To tak nebolo. Čiže ja som došiel do školy a mi povedali, že ja neviem rozprávať. Ja som sa musel naučiť rozprávať. Naozaj reálne. Ja som si kúpil diktafón a počúval som sám seba, či vlastne viem. Ja keď som niekoho videl, to povedal súvislú vetu 4-krát po sebe, tak si hovoril, že wow, to je aký retor. Práca na sebe. To znamená, pracuj na sebe. Dovol si to. A hlavne to slovo, dovol si to. Áno. Môžeš, je ti dovolené. Nepozeraj sa doľava, doprava, vchod za svojím cieľom. Buď šťastný. Vieš, ráno sa zobuď s tým, že naozaj o tej 6., 5., 6. sa zobuď kľudne. A premysli si ten deň, čo chceš, ale tak, že na čo sa tešíš. A teraz máš niečo ťažké. Máš nejakú skúšku. Lebo život je skúška. Áno. Ideš do školy, alebo ideš do roboty, alebo ideš podnikať. Vieš, chápeš?
A potom si povieš, že dobre, ok, ako bude dneska ten deň vyzerať? A ja sa s tým stretnem. Môže byť nepríjemný, nevadí, čo ja spravím? A toto spravím. Premysli si ten dialog. Zober si, ja mám kamaráta, čo je psychológ, športový psychológ pre trénerov. OK. On trénoval, alebo teda mal na starosti trénerov, tenisových trénerov vo Švajčiarsku. To znamená, že on musel tak nabrifovať toho trénera, aby ten tréner bol tak silný, že aby toho hráča presvedčil, že včera, že prehral na kurte s tým istým hráčom, dneska s tým vyhrá. Áno. Chápeš? To je to isté, že spadne z motorky, tak nemôže mať to v sebe, že wow, že spadol som z motorky a musí ísť ďalej. Áno, chápeš? Proste tú stopu musíš prekryť niečím pozitívnym. A to, keď ti niekto nakladal v škole, alebo rodič, alebo, ja neviem, spolužiak, alebo hocikto, že si nemôže, neschopný a tak ďalej, to neznamená, že je pravda. Neuveriť tomu. To znamená, čo chceš, po čom veriť túžiš. sebe. Presne, čo chceš, po čom túžiš, poď do toho, neboj sa toho. A hlavne ešte dôležitá vec, veľmi dôležitá. Dneska možno nevieš, čo chceš. Si v období, kedy sa hľadáš, skúšaš. Chápeš? A to je úplne normálne. Nemáš to debky, že ja neviem, čo chcem. Kokos, však nemáš 94 rokov, že už máš 2 minúty do konca utkání. Áno. Vieš, chápeš? Že je to OK. Je to OK, je to dobré. Hlavne v 20 rokoch. Ja si pamätám sám sebe, ako teraz... Je to čudné, čo poviem, ale mal som tiež určité obdobie, možno v tom veku som bol, tak niekde plus minus oktopus, keď som došiel za mojim otcom a som mu povedal úplne vážne, že rozmýšľam tým, že normálne, že sa zabijem. Že prečo? Lebo ja neviem, čo mám robiť. Chápeš? Úplne som bol v takom stave, že doľava doprava. Hej. Ale čo v tej dobe, čo som ešte viac, som si, ale no. Dobre. Ešte viacej som si otvoril oči, chápeš? A povedal, idem to hľadať. Proste musím to nájsť, lebo ja takto nechcem. Ja proste musím niečo nájsť, že... Ale potom, keď som to našiel, tak som sa oduševnil. No áno. Vtedy to dáš 120% podľa mňa. Wow, ja som tak tešil, lebo je pravda, že som to možno trošku dlhšie hľadal, ale tým, že som to našiel a každý, kto hľadá, to nájde. Pozor, ešte raz, nikdy sa nevzdávaj. Hej. A ešte jedna dôležitá vec. Úspešný a neúspešný. Neúspešný a úspešný. Aký je rozdiel? Úspešný vždy o jeden krok viacej spraví ako neúspešný. Chápeš ten rozdiel? To znamená, myslím si, že nevládzem a ešte vládzem. A obzriem sa, už všetci skončili? Dobre, tak ešte jeden krok už som tam. Hej. Vždy o jeden krok, vždy vládzem, dokážem to, nevzdávam sa, idem do toho. Proste... Ale perfektne si to povedal naozaj, lebo a ďakujem, že si to vyťahol, lebo skoro všetci v mojom okolí a aj ja, aj proste, vieš, hlavne od tých 20 rokov, podľa neviem do akého veku to je, že sa tak hľadáš. Každý to má asi úplne inak, ale tiež mám pocit, že veľa tých ľudí, aj keď máš aj 19-ročný, alebo tak, že ešte taký pomerne, že mladý, tak sú taký, že bože, ja neviem, čo chcem robiť a proste to je hrozné a neviem čo a že čo keď to nikdy nenájdem a že naozaj je aj možno, každý máte tlaky z iných strán, možno niekoho rodina tlakuje, že a čo už niekde nepracuješ, a čo už nezarábaš, a čo už nemáš 3 tituly alebo niečo. Niekto to má od spoločnosti, vie, že spoločnosť očakáva, že aby som už bol Instagramový influencer, aby som mal 200 miliónov, aby som mal 40 spoluprác, vieš. Ale naozaj veľa ľudí je podľa takých, že stratených, ale nemyslím si, že to je zlé, lebo podľa sa tam každý bolí, len nerozpráva sa možno o tom až tak. Vieš, že byť stratený je fantastická vec, lebo to je obdobie, kedy sa hľadáš. Ale ešte raz, čo je veľmi dôležité, ísť za niečím. Vieš, nedá sa do také, že eufórie, že tak som stratený, dám si Lexaurin, nejak prežijem, nájdem si zamestnanie, nebaví ma to tu strašne. A toto je to najhoršie. Proste toto nikdy nepríjmi prehru. Nikdy. Ani kompromis v tomto zmysle. To znamená, že ak ťa nebaví to zamestnanie, to je tvoj život. Neblázni. Povedz tomu šéfovi, šéfe, ja končím. Proste nájdi v sebe tú odvahu a povedať, ja to nebudem robiť. Áno. Áno, však ja keď som dal výpoveď v robote ako decko, tak môj otec skoro zinfartoval. Naozaj, však on mi vynadal, že ja budem bezdomovec a flákač a čo si to predstavujem a neviem čo. Ale som vedel, že ja nemôžem byť v tej robote. Chápeš? Úplne chápem. Proste nie, toto nie je moja cesta. Pre niekoho iného možno to bola cesta. Ten tam je šťastný, nech tam robí a tak ďalej. Ale to je o tom, že chce mať nejaké vízie a ciele. Ja som si vypočítal, lebo je to jednoduché, že keď budem v robote, v živote nezarobím na dom. Nikdy. Áno. Chápeš? A ja som nechcel žiť v paneláku. Rozumieš? Lebo ja som proste bol averzný na to, že prečo ja mám cítiť to, čo vári suseda? Prečo mám počuť okolo, keď prišiel horná suseda? Chápeš? Áno, prečo ja mám počúvať inú pesničku, lebo ten sused si púšťa niečo iné a to počujem? Chápem. Rozumieš? Ja som to nechcel. A hlavne jedno vecko pre trojčlennú, štvorčlennú rodinu.
toto akože naozaj? A už čaká na kúpeľňu? Chápeš? Rozumieš? Toto sú diskomfort. Ja som povedal, že to nie. Túžil si po niečom inom. Iné. A to je to, že dovolme si túžme a choďme za tým. Ak to nenájdeš dneska za tých 7 sekúnd, dopreje si trošku viacej času, ale hľadaj to. Choď za svojím srdcom. Áno. Skúšaj. A o tom môže byť ďalší podcast náš o cestovaní. Hej, určite, Tati. Súhlasím s tebou. Takže ďakujem, Tati, veľmi pekne naozaj. Veľa sme toho podľa prešli. Ja som vždy veľmi rada, že nemáme to tak spísané, že tak teraz si prejme toto, potom toto, ale že my sa naozaj len rozprávame úprimne. To, čo nám proste napája v tej chvíli, že naozaj, že wow, že to tam môžeme dať, tak to proste povieme. V tom sa mi to strašne páči, že to je autentické. A veľa, podľa mňa, človek si z toho môže nájsť, že to svoje a vyťahnuť si možno nejaké tie myšlienky z toho, že OK, áno, presne, nevzdávať sa, nebáť sa, nie ísť strachom, ale túžbou, dovoliť si, vedieť povedať nie. Som aj ja dlho nevedela, keď som bola dieťa, ja som absolútne nevedela povedať nie, potom ty alebo niekto. Ja som ťa naučil. Ty si mi to povedal, že veď to môžeš povedať. Vieš, kedy si to spravila najviac? Kedy ty si bola také dievčatko z Latunke, že si so všetkými chcela, aby bolo všetko v pohode. Hej. To bolo úplne tvoje. Som úplne peacemaker, vieš. A vtedy raz si to dokázala, už vtedy, keď ja som ťa potom aj, veľa som ťa o tom učila tak. A teta Moňa. Moja Monika, presne viem. Ti kúpila časopis a ty si vtedy povedal, že Moňa asi neprosím, ja už ho mám. A ja som sa tej roztopil, hovorím, že konečne. Ja som tiež myslel, ešte 3 minúty predtým, že Moňa, ďakujem, ty si zlatá. A ty si povedal, že nie, ďakujem, už mám. A wow. A vtedy sa naučil Boh, že nie. Ale to bolo, vieš, aké silné pre mňa, vieš, čo mi išlo všetko v hlave, lebo vieš, že moja teta Moňa mi kúpa časopis, že proste ona je taká zlatá, že ja nemôžem teraz povedať, že ho mám. Vieš, že proste, že to ona bude smutná potom. A ja som vždy tak rozmýšľala, že nad tými druhými ľuďmi, že Ježiš, ja nechcem, aby boli smutní tí druhí ľudia, alebo aby boli neviem akí. Tak ja by som čokoľvek bola taká, že Ježiš, ďakujem pekne a potom by som išla domov a tak by som bola taká, že už s tým nič nemám čo robiť. To je tá autentickosť, no? Postoj k sebe. Presne, a vtedy som povedala, že fúha, že tak asi to môžem teraz zmeniť. Vieš, že tých 10 sekúnd, že som mala v hlave všetko možné a presne to potom povedala. A ona bola úplne ako, toto je to, že človek si myslí, že potom nastane koniec sveta. Áno. Že Ježiš, fakt, už ho máš, alebo niečo som si myslela, že sa stane. Áno. A ona bola, že je, dobre, okej, úplne v pohode, tak na budúci ti kúpim nejaký nový, alebo už ti aspoň zavolám, že či ho už máš, aby som vedela. Perfektné. Vidíš? A ja som bola úplne, že prosím. To si mala 10-12 rokov. Áno, a fakt som dieťa, úplne malinka, ale aj vtedy to bolo pre mňa, že ja som naozaj nevedela povedať nie, že v ničom. Ja som pamätal, som ťa to veľa učil, veľa. A tiež to nebolo, že zo dne a som povedala, že nie, v pohode. Toto je veľmi dôležité pochopiť, že na všetko treba čas. Áno. Skúsenosti, čas a tak ďalej, že nedá sa všetko za 7 sekúnd. Poslednú vec ešte, pravidlo stop. Moje obľúbené. Pravidlo stop je také, že ľudia niektorí hľadajú niekoho, aby si mohli proste stále rozprávať o ničom. Ja tomu hovorím tak škaredo, veľmi škaredo, že si zbierajú vedro sračiek s prepáčením a hľadajú toho človeka, na ktorého to vylejú. A pravidlo stop znamená, že keď niekto za tebou príde a povie, ja mám strašný problém, stoj. Koho to je problém? Tvoj alebo môj? Môj. Tak prečo chodí za mnou? Čo ja mám s tvojim problémom? Poďa toto znie strašne nechutne. Budem pokračovať, trošku to zjemním. Prečo? Lebo není to o tom, že ja mu nepomôžem. Ale je to o tom, že ja nechcem počúvať cudzie problémy. Ja sa vždy spýtam jednu jednoduchú vec. To je to pravidlo stop. Aké máš na to riešenie? Chápeš? Alebo v čom ti môžem poradiť? Hej? Áno. Lebo ja nechcem počúvať problémy. Je to o tom, že keď máš nejaký problém, aké máš na to riešenie? A povieš, že ja na to riešenie nemám, tak na čo mi to hovoríš? Chápeš? A ja som sa takto zbavil ľudí, ktorí len hľadali tie obete. Na toto vysypať. Oni boli zbierači tých problémov, lebo to bol jeho život, že to je problém, hen to je problém, taký problém, to sa stalo a počul si a neviem čo. A môj život má byť o tomto? Akože fakt. Toto mám počúvať, kto čo, kedy, ako, prečo, s kým a neviem čo a na čo mi to je dobré. Čo z toho mám? Áno, tiež som mala takúto kamarátku presne, že ona naozaj, neviem ako je to vôbec možné, ale všetko, čo sa stalo v jej živote, sa buď pokazilo, zlyhalo. Koncentrácia. Áno, na čo sa koncentruješ, to priťahuješ. Vnútorné, ona bola tak proste nadstavená. Že ona proste by nevedela žiť, ak by sa nestala aspoň jedna dráma denne. Vieš? A mala som v živote tak dlhšie, možno rok alebo tak, aj dlhšie. A
vždy to bolo úplne o tom istom, že sa stretli a ona, ježiš, toto sa teraz stalo a neuveríš a on je taký idiot, vieš, a proste toto a išla som v električka, nabúral do nás auto a proste, vieš, všetko, čo si predstaviť, to ona zažila, potom to na mňa proste ako tak hodila. A ty teraz si nevieš, čo máš ty robiť, ne? Ale ona nechcela riešenie. Jasné, oni chce, áno, obeť, hľadať obeť. A že koľkokrát sa povedala úplne to isté, veľakrát, že dobre, ale keď toto trošku zmeníš, tak sa to nebude diať. Ona, ale tak to nie, vieš, a začala, nedalo sa s tým človekom baviť. Nedalo sa to, lebo ten človek naozaj to riešenie hľadá, on hľadá iba to, že teraz ti všetko poviem a bude sa do toho ponárať, že aké to je strašné, ja neviem čo. A... To sú ľudia, čo hľadajú pozornosť cez problémy. Áno, presne. Ale tiež som už potom povedala, po tej dlhšej dobe, ako bolo to asi rok, 2, neviem, že ale ja už nevládzem, ja už toto nechcem vo svojom okolí. Že si to bol iba jeden človek. To je rozhodnutie. Áno, ale James povedal, že už stop. To bolo presne to stop, čo som povedal, že už... Áno, už pretekol ten môj pohár, ktorý mám podľa mňa akože celkom veľký, ale pretekol už. Tak som bola taká, že už nemôže byť v mojom živote, prepáč. A že ja už nemôžem mať v okolí ľudí, ktorí toto robia, lebo ja chcem mať v okolí ľudí, ktorí ma buď inšpirujú, alebo sa navzájom ťaháme hore, ale nie už takáto smerom dole. Preto je to veľmi dôležité pravidlo, to znamená stop. Hneď na začiatku do človeka stop. Áno. Máš na to riešenie, ako ti môžem pomôcť v tom riešení? Áno. Vieš, alebo dám ti nejaké riešenia. Nie, to sa nedá riešiť, tak na čo mi to hovoríš? No. Zbaví sa, prepáčem, ja nechcem byť zlý na toho človeka, ale ako si ty povedal, ty rozhoduješ, s kým sa chceš kamarátiť. Áno, určite. S kým sa chceš posúvať. Takže máme plány, ciele, túžby, pravidlo stop. Vedie povedať nie. Nie je to koniec sveta. Život beží ďalej. A hlavne asi sa sústrediť na seba, na vlastné emócie, na vlastné city, pocity, túžby a tak. Takže a radosť. Že vedieš, že všetko, čo chcem, môžem dokázať. Všetko. Presne. Vieš, keď si zoberieš, že ako náhle uveríš sebe, tak všetko dokážeš. Áno, presne tak. Ale nie za 7 sekúnd vždycky. Áno, nie je to TikTok, ale presne a možno iba byť taký, že aj keď máš ten cieľ a možno niekomu povieš a on sa ti možno vysmeje, že pozor, to je dôležité. Ak máš vysoké ciele, podľa toho to poznáš, že sa ti smejú. Ak máš nízke ciele, ľudia povie, že to dáš, to je veľmi nízky cieľ. Áno. Musíš vystrediť ho vysoko. To znamená, že aj keď ti na to niekto čokoľvek môže povedať, ty vieš, že to je tvoj cieľ a ty vieš, že ty to dáš a nepočúvať niekedy možno to okolie a taktiež si uvedomiť, že moje ciele môžu byť odlišné od tých druhých. Nie sme každý ten istý človek. Počúvaj svoje srdce. Áno, to znamená, že vždy byť v tom svojom vnútri, počúvať to a ísť za tým a neodpájať sa od seba. A možno dať ti nejaká taká posledná myšlienka, rada, možno pre mladých ľudí, pre ľudí v mojom veku. Život je nádherný. Život je krásny. Život je o tom, že treba si ho naozaj vedieť užiť. A v tom všetkom je normálne, keď sú tam tie pády, sú tam tie výšky, je tam všetko, čo tam má byť. Sú tam niekedy aj horšie vzťahy, lepšie vzťahy, ale nikdy sa nevzdávať a ísť za tým, čo naozaj chcem. A ja verím v lásku a verím v to, že každý si zaslúži byť milovaný. A pokiaľ niekto prestane tomu veriť, tak verte aspoň Boha. Boh vás stvoril na svoju podobizeň a minimálne On vás miluje. Vo svojej podstate vaši rodičia vás milujú. Starí rodičia. Určite vo svojom okolí máte ľudí, ktorí vás naozaj milujú. Možno vám to nevedia povedať ešte. Hej, ale naozaj, keď sa nacítite na svoje vlastné srdce, na tú lásku, tak dokážete naozaj všetko. Život je naozaj krásny a treba mať vieru v seba. Postoj k sebe. To znamená, že všetko, čo chcem, dokážem. Ale musím vedieť, čo chcem. Ísť za tým. Ak som to dneska nenašiel, tú moju cestu, ona príde. A teš sa na to. Nechod do depresie, ale teš sa na to, že tá cesta príde. Ale keď si ju našiel, tak ju chyť, stráž si ju. Báš si to a udržiavaj hlavne krásne vzťahy. Športuj. Veľmi dôležité. Športuj. Niečo so sebou rob, hýb sa. Udržuj dobré vzťahy s rodinou, s priateľmi a tak ďalej. A byť šťastný a veľa cestuj. A o tom sa môžeme porozprávať v ďalšom podcaste. Presne ďakujem. Tak. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem, že ste nás počúvali a krásny deň, vidíme sa v ďalšom podcaste. Krásny deň, vidíme sa, ahojte, čau.